Ahojte všetci, takže ozývam sa po dlhom čase. Tak som sa rozhodla, že keďže už som doma, že by som vám povedala taký súhrn, čo som všetko zažila, aké sú moje teraz ďalšie plány a tak ďalej. Takže keď ste sledovali môj blog, viem, že som nebola veľmi aktívna, ale bolo to veľmi zložité, hlavne v Číne, keďže je tam všetko blokované, aj Facebook, Blogspot, YouTube, všetko. Takže sa tam som pridávať nič nemohla a tam som strávila 2 mesiace, potom som išla do Hongkongu na 2 týždne a neskôr som sa presunula do Kapského mesta, keďže odtiaľ je môj frajer. Tam je zložité to, že tam skoro vôbec nie je Wi-Fi, nikde. Z 10 reštaurácií je Wi-Fi možno v jednej, aj to je už, že máme Wi-Fi, hej, že to už je akože naozaj veľká vec. A žiadna domácnosť ani nemá Wi-Fi, čo bolo pre mňa úplne nepochopiteľné, ako oni nemôžu mať Wi-Fi. Kupovať si dáta je to strašne drahé, takže to vždy, keď som si iba pozerala správu, keď som mala dáta, tak som si iba vlastne zapla dáta, dostala správy, vypla dáta a potom som si všetky prečítala, takže vlastne som si nemohla s nikým ani telefonovať, ani nič. Takže toto bolo trošku zložitejšie, potom už sme našli si aj nejaké kaviarničky, kde je zadarmo Wi-Fi, ale aj tak je to iné, ako keď si napríklad sadnete a niečo si pozeráte na internete. Druhá vec, čo sa mi zase páčilo, bolo to, že to bol taký detox od písania si a od Facebooku a od Instagramu, pretože, alebo keď napríklad sme pozerali film, že sme večer sedeli, tak vlastne všetci sedeli a pozerali film. Momentálne v našom svete to už je tak, že aj keď pozeráme film, tak všetci sú na svojom mobile a potom prečo nepozeráš, prečo si iba na mobile. Takže takto to bolo akože pekné, že všetci pozerali. A keď sme napríklad boli v nejakej reštaurácii alebo niekde, tak všetci sme sa proste iba rozprávali, neboli sme na internete, nedostávali sme správy a tak. Takže to bolo milé. Tam som strávila 2,5 mesiaca, lenže mi skončili víza a musela som odletieť naspäť do Hongkongu, keďže spiatočnú letenku som si musela kúpiť na letisku, keď som odchádzala do Kapského mesta. Nechceli ma kvôli tomu pustiť do krajiny, tak povedali, že musím sa vrátiť do Hongkongu. Chvála Bohu, že Hongkong je jediná krajina v Ázii, ktorá je vlastne na 3 mesiace bez víz. Takže som si tom vôbec nemusela nič vybovať, rovno som proste prišla do Hongkongu a bola som tam. Bola som tam mesiac. Ja som si úplne užila, pretože milujem Hongkong, je to najlepšia krajina na svete a oproti Cape Townu, kde som sa bála výjsť na ulicu alebo ísť iba do obchodu, bála som sa byť v aute, tak Hongkong je zase úplne opačný, pretože je to z najbezpečnejších miest sveta a fakt mohla som ísť o 4 ráno opitá z diskotéky alebo niečo také a vôbec ani len sa nemala náznak strachu, tam vôbec nie sú žiadne krádeže, ani ma nikto prepadol alebo niečo. Chodila som vlastne vždy pešo, pretože bývala som u kamarátov a oni bývali v centre a nechodil tam žiaden vlastne autobus ani metro, takže som musela iba šlapať hore schodmi. A ďalej, potom som sa vlastne po 3,5 týždňoch som odišla do Brazílie, kde som mala taký výlet spojený s prácou a najviac ma hnevalo, že všetci sa mňa vysmievali, aká som biela. Pretože v Číne je to akože úžasné, som sa 2 roky neopalovala a všetci vraveli, že bože, taká si krásna biela, že to je úplne krásne a prišla som do Cape Townu a všetci, Ježiši Kristi, ty si taká biela, že rob dačo so sebou. A som povedala, že vy uvidíte, všetkým vám ukážem, že ja pojem do Hongkongu na mesiac, tam je leto, tam sú pláže, ja budem strašne opálená, že uvidíte. Zo 4 týždňov 3 týždne pršalo, takže to mi veľmi nevyšlo. A keď som išla potom do Brazílie, z 5 dní nám 4 dní pršalo, takže žiadna farba sa tu nedieje. Tak som aspoň povedala, že budem chodiť aspoň do solárka, alebo nech chytím aspoň takú zdravšiu farbu, pretože okrem všetkého, že som biela, že som sa 2 roky neopalovala, tak som strašne anemická. To sa mi vlastne prejavilo asi pred pol rokom, čo ma dosť obťažuje a vždy ja som ani nevedela niekedy, čo je vlastne anémia, že ja chudokrvnosť a čo. Lenže fakt to
zasahuje do môjho života a som proste strašne slabá, non-stop mi je zle, non-stop sa mi točí hlava, je mi na odpadnutie, cítim sa ako keby som už bola 2 minúty pred smrťou, aj keď niečo robím, tak idem sa napríklad napiť, ale ma to strašne unaví, že sa idem napiť, tak potom prídem a si sadnem alebo ležím, takže toto je najhoršie. A vlastne aj kvôli tomu, že som nič nerobila a nemohla som sa poriadne cvičiť, čo ja som vždy bola taký cvičiaci maník, tak som vôbec nemohla ani cvičiť, iba som veľa jedla a prežírala sa a pribrala som asi na najväčšiu váhu, ako som mala v živote. Ale až tak mi to nejak nevadí. Akože na jednej strane mi to vadí, keďže sa neviem mesiť do žiadneho oblečenia, ale na druhej som rada, že nemusím zasa mať nejaké šialené diety a všetko, ako som mala vždy pred kontraktmi. Momentálne som už tak nastavená, že už modeling robiť nechcem, už to stačilo, nie je to dobré na moju psychiku ani na nič, to by trebalo nejaké špeciálne video o celom tomto modelingu. Takže ja už chcela by som byť šťastná na nejakom dobrom mieste, nájsť nejakú peknú robotu, čo by ma strašne bavila. Takže teraz, jak som prišla, vlastne ešte som poriadne doma ani nebola, pretože hneď keď som priletela, išla som kamarátky na svadbu a potom som bola celý týždeň v Bratislave a vo Viedni, keďže som si zasa si žiadala víza do Juhoafrickej republiky za môjim priateľom. Takže tam vlastne vybavovala som iba celý týždeň papiere a všetko, takže prišla som v piatok a akurát som teraz vlastne sa snažím byť s mojou rodinou, ešte chodím po lekároch a bavujem si, dneska som si bola iba aj medzinárodný vodičák, nech môžem šoferovať. Na druhej strane musím sa ešte naučiť, ako šoferovať na druhej strane cesty, pretože nie sme zvyknutí, ako sme zvyknutí a v Kapskom meste šoferujú na druhej strane, takže to bude veľmi zložité a veľmi ťažké a ani si neviem predstaviť, jak vlastne budem preraďovať s touto rukou, keďže s touto rukou neviem robiť vôbec nič. Uvidíme, bude to veselé. A okrem toho som veľmi šťastná v živote a dúfam, že budem mať teraz dostatok času na všetkých mojich kamarátov a na všetko. Chcem poriadne rozbehnúť zasa blog, kým som ešte doma a potom si nejak nadbehnúť, keď budem zasa v Kapskom meste a zasa tam nebude Wi-Fi. Ale to je asi tak všetko, čo sa teraz deje v môjom živote. A ja vám stále ďakujem, že stále, aj keď som vôbec nič nepridávala, aj keď vôbec nie som aktívna, že som stále dostávala správy, že vám to chýba, že by ste chceli vedieť niečo o mne a že nech budem viacej aktívna. Tak vás všetkých veľmi pekne pozdravujem, všetkým vám ďakujem a posielam vám všetkým pusky a vidíme sa skoro.